dávame trošku cestovín celozrných, preto sú takéto hnedé. No a ideme to skladať z ďalších vecí. Toto je vlastne iba orestovaný petržlen, mrkva a húby. Ide do toho kura, ale toto je trošku zvlášť. Toto je na bylinkách pečené dolné kuracie stehno. Teraz príde samotný vývar. Je to kuraco-húbový vývar. Ten vývar sa robí trošku inak, a to svojím spôsobom, že on vznikol z restovanej koreňovej zeleniny, restovaných húb. A kura, ktoré sa v ňom varilo, predtým sme piekli. Takže celé pečené kura ide do toho. A už len trochu ligurčakového oleja, hej? Tá polievka je mega. Je úplne iná. A pritom je to slovenský recept. Čo tam je? Zo Slovenska tam máme tú slepačú polievku. Všetko je tam slovenské, absolútne. A prečo to chutí tak inak? Kvôli a to, ako keby tu umami chuť, čo tam cítite, to sú tie huby orestované. Myslíme umami ako piatú chuť, takzvanú, ktorú cítime je, na jazyku. Je to tak pekne rozvarené, že lyžičkou oddeluješ meso z tej kosti. Nepotrebuješ tam žiadnu nejakú hroznú námahu výzbroj. K tomu. No, výborné. Koniec. Prosím pekne. Odtiaľ to už nejdem.